Aberdeenu, ktorý dovtedy preslávili skôr farmári než futbal, sa v 80. rokoch minulého storočia podarilo prelomiť nadvládu Celticu a Rangers. Miestny klub sa pod vedením legendárneho Alexa Fergusona stal škótskym futbalovým kráľom. Ferguson sem prišiel zo Saint Mirrenu a hneď sa rázne pustil do práce. Náš klub doviedol na pozície, o ktorých sa nám ani len nesnívalo. Tisíce Škótov prišlo privítať najlepšie britské mužstvo uplynulej sezóny. Už 2 týždne naplňajú naše mesto pocity hrdosti a intenzívne oslavujeme. Udialo sa niečo fantastické. Boli sme najlepší v krajine, plní sebavedomia. Pravidelne sme porážali Celtic aj Rangers na ich štadiónoch. Cítili sme sa ako v nebi. Aberdeen bol v tom čase mestom snov. V 70. rokoch minulého storočia sa stal vďaka rope zo Severného mora centrom oživeného britského ropného priemyslu a jedným z najbohatších miest v krajine. Časy provincie sa skončili. Aberdeen bol jednoducho in. Jeho známy sebavedomý futbalový klub len odrážal vtedajšiu náladu v meste. Ľudia sa bavili o dianí na hracej ploche a my sme chceli, aby sa bavili aj o tom, čo sa deje mimo nej. Klub si vďaka skvelej hre získaval výbornú povesť. O časti jeho fanúšikov sa to však nedalo povedať. Dnes už na to možno nevyzerá, no tento muž, Jay Allen, patril medzi vodcov ultrafanúšikov Aberdeenu. Už ako tínedžera ho fascinovalo násilie, ktoré zažil na futbale. Už od malička ma vzrušovalo, keď sa niekde niečo zomlelo. Priblížili sme sa však až vtedy, keď bitka už spela k vrcholu a potom sme spolu s kamošmi jednoducho utiekli. Asi v 17 sa mi prvýkrát stalo, že som nezdrhol. Vrhol som sa priamo do deja a cítil som sa fantasticky, naozaj výborne. S futbalovými úspechmi rástlo opojenie, ale i počet fanúšikov, ktorí sa chceli odlišovať od ostatných. Nechceli nosiť šály, holiť si hlavy a obúvať Kanady. Inšpirovali sa na jednom pohárovom zápase v Liverpoole, kde ich zaujalo oblečenie niektorých fanúšikov súpera. Všimli sme si skupinu asi 300 mladíkov. Nemali žiadne šály ani pomaľované líca. Vyzerali ako chlapci zo slaďákových diskoték. Nechápali sme, o čo ide, lebo o takomto niečom sme nikdy predtým nepočuli. No myslím, že sme skoro všetci mali zvláštny pocit, že ten štýl má niečo do seba. Tak sa zrodil gang nazývaný The Aberdeen Soccer Casuals, prvý škótsky gang štýlovo oblečených výtržníkov. Som na mieste, priamo v slnečnom Aberdeene. Je tu prekrásne, naozaj prekrásne. Je to asi to najsevernejšie miesto, na akom som sa v živote ocitol. Poriadne tu fúka. Prišiel som sem, aby som sa stretol s prvými členmi najstarších britských futbalových gangov, ktoré sa obliekali podľa módy. Toto je Bob Carmichael. V Aberdeene sa narodil aj vyrastal. Pracuje na ropných plošinách a 20 rokov bol členom gangu The Aberdeen Soccer Casuals. Aké veľké skupiny ste zvykli tvoriť? Možno máš na mysli 400, 500 ľudí. Ale v skutočnosti počas domácich zápasov sa nás na južnej tribúne zišla asi 1000. Celkom dosť, nie? Myslíš, že to v tom čase nejako súviselo s mužstvom a jeho úspechmi? Rozhodne. Predovšetkým s nimi. A okrem toho sa zmenila aj móda. Vznikali rozdiely a my sme boli nápadní, bez klubových farieb alebo niečo podobného. Naši členovia si obliekali teplákové súpravy, rôzne značkové veci, golfové alebo tenisové oblečenia a podobne. V tom čase prekvital ropný priemysel. Ľudia mali peniaze a mladí ich od rodičov dostávali tiež dosť. Takže každý chodil v značkovom oblečení. Aha, ľudia si to teda mohli dovoliť. Vtedy neboli žiadne imitácie, len skutočne originálne značkové veci. Tiež zapôsobilo, že ako jediní sme sa snažili o štýl. Či už sme my išli na zápas von, alebo iní prichádzali k nám, ostatní sa stále obliekali ako skinheadi alebo pankáči. Preto si nás všimli a boli zvedaví, čo sme zač. Asi mi dáte za pravdu, že bitka ľudí oblečených v pekných veciach upúta pozornosť, však. Keď si futbalové násilie v Anglicku a Aberdeene začalo obliekať značkové veci, písali sa 80. roky minulého storočia. Zvyšok Škótska však zaostával. V iných kluboch, ako napríklad v Motherwell, sa výtržníci stále držali tradičného skinheadského štýlu.
Matt Johnston, bývalý člen gangu Motherwell Saturday Service, bol jedným z nich a o tejto značkovej móde si myslel svoje. Boli sme tvrdí skíni. Všimli sme si ľudí s módnymi účesmi, priliehavými džínsami, výraznými bielými teniskami a hovorili sme si, kto sú títo nafúkanci. Mysleli sme si, že pred nami zdrhnú, že sa budú báť, ale oni sa tiež vedeli dobre pobiť. To bola naša prvá skúsenosť s vymódenými chlapcami. Vedeli sa nie len dobre byť, ale aj rýchlo vytratiť. Značkové oblečenie využívali ako účinnú kamufláž. Ako skín ste sa nemohli kvôli polícii nikam pohnúť. Bezdôvodne vás zastavovali, robili prehliadky. Išlo nám to dosť na nervy, začali sme si hovoriť, no počkaj, tak tých vyfintených nestíhajú napríklad pre vraždu len preto, že sa dobre obliekajú? V Motherwelli sa preto začali tiež riadiť podľa módy. Ako prví po nás začali nosiť značkové veci. Prišli na Aberdeenskú stanicu a veľmi sa nám páčili. Konečne ďalšia skupina, ktorá sa oblečením aj názormi podobala tej našej. Čoskoro sa pridali aj ostatní. Všetci sa začali obliekať podľa nového štýlu. Neverili sme, ako rýchlo sa situácia zmenila, koľko ľudí nabehlo na túto novú módu. Prakticky zo dňa na deň ňou začali byť ľudia doslova posadnutí. Každý chlapec v Škótsku chcel zrazu mať značkové oblečenie. Najlepšie značky, najnovší štýl, aby vyzerali naozaj módne, začali chodiť do Londýna. Tunajšie ulice síce ešte nie sú vydláždené zlatom, ale obchody skrývajú veľa pokladov. Bralo sa to poriadne vážne a na oblečenie sa míňali neuveriteľné peniaze. Pre ľudí z robotníckych rodín bolo nemysliteľné vyvaliť polovicu platu za značkovú teplákovú bundu. Išlo to už naozaj do extrémov. Videli ste letáky s odkazmi pre fanúšikov ostatných klubov, aby nezaostávali za módou. Škótski výtržníci zmenili výzor. Políciu táto nová značková podoba násilia dosť zaskočila. Zastihlo nás to naozaj nepripravených. Pred štvrťstoročím sme ešte nemali spravodajskú službu na takej úrovni ako teraz. Dnes bojujeme s týmto druhom organizovaného výtržníctva úspešnejšie ako v 80. rokoch. Prešli roky, kým nás dostali pod kontrolu a keďže spočiatku nemali ani len potuchy, čo sa vlastne deje, dobre sme sa zabávali. Výtržníci, nazývaní casual, sa stávajú na futbalových zápasoch novou hrozbou. Nová vlna násilia oblečená štýlovo. Futbaloví bitkári. Fanúšikovia bojujú na trávniku. Zákerná hrozba výtržníctva. Médiá mali o čom hovoriť. Casuals nastúpili po frajerských rockeroch zo 60. a skínoch zo 70. rokov a zaplnili všetky škótske noviny.